top 5 najpredávanejších vecí v Maťových akciách. A z tej prvej zumre. 5. miesto, jediný Monster. A z ďalekej Ameriky je to modrý Havajčan, brutálna chuť lesného ovocia. A na 4. mieste Challenge Box, box plný Challenge sladkosti. Na 3. mieste najpredávanejší Samian Carbonara a z ďalekej Južnej Korei. Fakt paráda, na milión spôsobov, keď nevieš, jak to uvariť. Aj na našom profile nájdeš plno receptov. Na 2. mieste Treasure Things lízatka, 4 prichuťové alebo 5 prichuťové, samozrejme opačne. Kámo, a najpredávanejší výrobok u nás je, a to som ti hovoril, že neuveríš, zálohovaná fľaša. A teraz ten pravý. Prvé miesto top Maťových akciách za mesiac november sú Red Bull cukríky. Tých sme naozaj predali hafu a ešte furt ich máme na sklade. No ale zásoby sa naozaj míňajú. Daj do komentu, čo si myslel, že tam bude, alebo z čoho si prekvapený, že tam je. Daj mi ešte vedieť, či sa ti takéto topky páčia. Môžeme dať top najpredávanejšie a top najnepredávanejšie. Napíš do komentu, sleduj nás a všetko dobré. Čau.